Taliani druhýkrát po sebe nepostúpili na majstrovstvá sveta vo futbale, čo je v krajine vnímané ako národná hanba, súdny deň a koniec sveta. Za určitých okolností by sa však Taliansko napokon na šampionát do Kataru mohlo dostať. Dôvodom ich spásy by mohol byť zápas Iránu proti Libanonu, kde iránski organizátori zakázali vstup 2000 žien, čo sa nestalo prvýkrát. FIFA teraz zvažuje, že či kvôli tomuto incidentu nevylúčia Irán z majstrovstie sveta. Ak by sa tieto mediálne špekulácie skutočne naplnili, bolo by to práve Taliansko, ktoré by ten Irán nahradilo. Na najvyšší koeficient, presne. Tak. Je z toho východisko. No. Ja som dlho som o tom rozmýšľal. Will Smith by tých Irancov asi prefackal, áno. Baťo by ich urazil, nazval by ich sviňami, logicky. Nie? Matovič by obidvoch podporil a potom by ich na ten zápas určite pustil. Ja som síce bojovnička za ženské práva, ale ja si myslím, že ženy by na futbal chodiť nemali a nemali by sa na futbal ani dívať. No, ja mám takú skúsenosť, môj muž pozerá futbal, mňa to pravda, že nezaujíma, ale z lásky k nemu tam sedím a pozerám to s ním a keď skončí zápas, tak sa ho opýtam, ktorí boli naši. A on vtedy pokrúti hlavou, pomyslí si o mne svoje, takže na čo potom chodiť s ženy na futbal. Ja som bol veľakedy dávno na dovolenke pri Neapoli a tam bol chlap, správca pláže, ktorý chodil do Piešťan na kúry a naučil sa po slovensky, takže sme sa rozprávali často a on mi raz hovoril, už aby začala tá futbalová sezóna, lebo to bez toho sa žiť nedá. Tak sa ho pýtam, a to je také dôležité, ale to je veľmi dôležité, pretože v Taliansku sa hrá futbal v stredu a v nedeľu. V pondelok sa stretávame po futbale, aby sme si porozprávali, aký bol zápas. V útorok sa stretávame v putike, aby sme si povedali, čo nás v stredu čaká. Vo štvrtok sa stretneme v putike, lebo musíme skomentovať stredajší zápas. Piatok máme voľný a v sobotu sa stretávame, aby sme diskutovali, čo nás čaká v nedeľu. A ja sa ho pýtam, a v piatok čo robíte? A on povedal, máme rodinu večeru, rozprávame o futbale. Marek Hamšík povedal, v Neapoli to nie je tak, že na futbale veľmi záleží. V Neapole jedine, na čom záleží, je futbal. Ja som sa ešte chcel opýtať, tých 2000 žien, čo zakázali ísť na ten futbal, oni tam chceli ísť? Alebo pochybujem. To konkrétnym 2000 ženám zakázali ísť na futbal? Alebo je to len, že 2000 žien nesmie ísť na futbal, ale 2001 už môže? Teraz neviem. Rozumiem tvojej otázke. Olga ti odpovedala za tie menej inteligentné. Ja si dovolím podať, že ženy sú aj celku inteligentné, aj čo sa týka takýchto športov, ako je futbal a hokej. Ja som toho príkladom. Ja futbal milujem, aj hokej. A rozumiem tomu celku... Máš chlapskú nátúru. To je pravda. Ty vieš aj, čo je offside? Viem. Počúvaj, dlho mi to trvalo. Ja som ale ťa doteraz dostatočne nevážil. Vieš čo, Ja si ťa vážim, ty máš gule. A jedno aj druhé je pravda. Ale poviem vám, ako to vzniklo. Ja to mám od detstva pestované, pretože môj otec vrie, že školy, bývali sme v škole a televízor bola, keď som ja bola malá ešte zriedkavosť, mali sme čierno-bielý Orion a keď bol nejaký futbal alebo hokej, tak tí učitelia zbehli v škole k nám do bytu pozerať. A ja som proste nasiakla aj tým futbalom, aj hokejom od maličkého mala. A čo sa futbalu týka, to si pamätám veľmi dobre, preto to tak viem. Prišli, pozerali nejaký futbal u nás a ja som v nestráženom momente vykríkla gól, keď sme ho dostali. Nie, keď sme ho dali. A v tej sekunde mi jeden z tých učiteľov jednu takú dobrú, akože mi až hlava takto. A ten môj otec sa ma zastal, však hovorí, no prepáč, ak ona je malá, no tak ešte celkom všetko nechápe. A on povedal, treba s tým začať čo najskôr. Viem, čo robím, som učiteľ. Takú mi dal po hlave. Ty
Ty si mi pripomenula jedného japonského hokejistu, ktorý si dal vlastný gól a oslavoval.